Takto vyzerá ten mobil pred crash testom. Zozadu. Dobre. Takže prvý bod crash testu. Hodenie z 2 metrov na trávnik. Ukáž mobil. Nepoškodený, všetko OK. OK. Dobre, teraz na betón z 2 metrov. Je? Takže vidíme kryt s názvom Sony Ericsson a pekne vybehnutý kryt z baterky. Ale je to naspäť. Spolupracovník to opravil. Kryt nasadíme naspäť a pokračujeme v crash teste. Toto je náš 4. bod crash testu. Tak, 3. sme museli preskočiť z technických dôvodov. No, proste nám ušiel autobus. Tak, následný bod sa volá utopenie. Takže, asistent, ponáraj. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, vyberať, stop. Vyber ho. Vyber ho. No, takže... svieti. Svieti furt, takže... Kaj? Asi... A svieti. Len už Ide furt. Takže kvalita, by som Ericsson. Dobre, ideme ďalej. Pokračujeme v našom crash teste. Ďalší bod sa volá Hasta la vista. Ja sa premiestním ku tamtým strom a tuto asistent mi ho tam trošku posunie. Háč! Takže mobil funkčný. je furt funkčný. Ja som ho chcel pôvodne hodiť tam do toho neho. Mobil je furt funkčný, takže zase kvalita Sony Ericsson. Že ďalší bol nášho crash testu. Ľadový hokej. Asistent, háč. Takže ako vidíme, Mobil troška zničený. troška sa nám to odštiepilo. Ale ďalej funguje. Svieti. Furt ide. Takže náš ďalší krok v crash teste. Bungee jumping. Ten mobil robí, že Môžeš? Au! Dobre. Takže mobil furt ide. Má to tlačítko do nebáva. Jebneme to. A to nie, ty si kokos. Teraz to už vôbec nepôjde. To už rovno. Ukáž, asistente. Furt ide a bonus tráva. Tá tráva je nuka. No ja viem. Naši dajú ťažký domov. Idem ich pochovať. Do bahna nie, dobre. Ďalší krok nášho crash testu. O malú chvíľu. Na želanie je tu ďalší náš krok crash testu. Na želanie môjho kamoša sa volá toto Carling, hej. Môže začať. Hej. Baterka nám vypadla. Aj tlačítky mám. Takže... Mobil v piči. Povedz to senka, nazva takto k sebe. Daj aj tú baterku. Takže vyzerá to pekne. Ďalší krok. Takže po smrtiacom Carlingu ešte prekvapujúco ide. Ďalší krok. Nie. Takže ďalší krok nášho crash testu Kamikaze Banzai. Asi viete, v čom spočíva. Áno. Takže koniec nášho vydareného crash testu. Mobil je na súčiastky a úplne nefunkčný. Počkaj. No.
To je veľká súčiastka, takže všetci poďte sem. Účastníci crash testu. Juro, poď sem! Takže, to je Mesko, DJ Dury a ja taký debil. A toto je ten Peugeot, čo sme skoro trafili. Taký šrot, kto by chcel. No dobre. Záverečné pochovanie. Stretneme sa tam. Takže záver nášho crash testu. Pochovanie. 3, 2, 1. Nejde. No. A zavolajme takého, nech si ho príde zobrať. Dobre, vypni to. Dobre. Takže mobil je pochovaný a z neho